Dobrý podvečer, náhodný okoloidúci aj hostia, ktorí ste prišli na dnešnú diskusiu na tému práce, dobrovoľníctva, podnikania a tak ďalej. Je to možno taká nevhodná alebo neobvyklá téma v tomto období, keď všetci skôr myslíme na tie dovolenky, ale možno nie je zlé práve sa na to zamyslieť s takým tým pokojom letným, dovolenkovým. Budeme teda dneska hovoriť o týchto témach, ktoré sa vzájomne prelínajú. Nedá sa hovoriť o dobrovoľníctve, pokiaľ nehovoríte o práci ako takej. A všetko spolu pre mňa to tvorí také povolanie, alebo teda poslanie, to môžeme nazvať. Dúfam, že ma počujete, ak nie, tak zakričte. Dobre, nikto nekričí, všetko fajn. Ja by som privítala mojich dnešných hostí, ktorí teda prijali pozvanie na túto našu dnešnú v poradí tretiu diskusiu. Neviem, či ste zachytili, mali sme vlastne otvorenie fanzóny, tam sme sa rozprávali o verejných priestoroch. Minule sme mali diskusiu o cyklodoprave, ktorá ale pre ten nepodarený dážď až tak natoľko nevyšla, takže verím tomu, že dneska nám to počasie bude prijať lepšie. Takže privítala by som rada našich hostí, pôjdem asi za radom. Je to teda Janka Matejzelová, teraz už Oravcová, z Centra dobrovoľníctva z Bystrice. Potom je to Sania Nikolov z Centrum komunitného organizovania, alebo ak poznáte, na západe je taká komunitná obývačka OKO. Takže vítaj, Sania. Máme tu potom Silviu Husárikovú z Mestského úradu, odbor organizačný, takže zdravím aj Silviu. A potom tu máme Milana Gergela vlastne z Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny, z odboru poradenstva, vzdelávania, dobre hovorím. Takže vítam všetkých našich dnešných hostí. Budeme sa teraz spoločne rozprávať veľmi neformálne. Najprv mám pár otázok na nich a potom teda, ak budete mať chuť sa niečo opýtať, bude to samozrejme možné. Pokojne si dajte si nápoj, dobre sa posaďte a dobre sa u nás cítite, pýtajte. Moje meno je Eva Ježovičová, takisto pracujem na Mestskom úrade, na odbore komunikačnom, tak možno ho pracovne nazvať. A teda budem teda rozprávať s našimi dnešnými hostiami. Takže moja prvá otázka, keďže pôvodná téma teda bola hlavne to naše dobrovoľníctvo, ja by som sa rada teda opýtala, že vlastne ako vôbec to dobrovoľníctvo, teda dobrovoľná činnosť súvisí s prácou ako takou. Súvisí to s tým, alebo sa to navzájom vylúčuje dobrovoľníctvo a práca a zamestnanie? Takže asi Janka Oravcová. Dobrý deň. Dobrovoľníctvo a práca sa určite nevylúčuje. Dokonca dobrovoľníctvo môže byť cestou, ako si prácu nájsť, alebo jednou z možností. A takisto môže byť dobrovoľníctvo aj popri práci niečím, čo nám naplňa nejaké naše potreby a chuť realizovať sa. Takže určite dobrovoľníctvo a práca nemusí byť v rozpore, ale práve, že by mohlo byť taký symbióza. Ďakujem. Keď sme sa ale bavili s niektorými kolegami, tak prišiel taký podnet, že niekedy sa mýli dobrovoľnícka práca ako dobrovoľná činnosť. A potom ako dobrovoľná činnosť, ktorá sa niekedy spája akoby s takou aktivačnou činnosťou, ktorú v podstate organizuje vlastne aj úrad práce, respektíve pomáha, zapája ľudí takýmto spôsobom. Možno by bolo dobré vlastne odlíšiť, aký je medzi tým rozdiel medzi takouto činnosťou, ktorú v podstate podporuje alebo sprostredkúva úrad práce a vlastne samotným dobrovoľníčením ako takým. Takže by som sa asi opýtala pána Gergela. Dobrý deň. V podstate z nášho pohľadu sa dá ponímať dobrovoľníctvo ako náležitosť aktivizácie, či sa týka uchádzačov zamestnania alebo poberateľov dávky hmotnej núdzi. S tým teda, že nevždy musí táto činnosť korešpondovať s tým, že ide o nejaké záujmy človeka. Úrad ponúka možnosť vykonávať dobrovoľníctvo v rámci odrábania si dávky hmotnej núdzi. Ale zároveň ho treba ponímať ako možnosť nadobudnutia praktických skúseností pre uchádzačov o zamestnanie a zákon o službách zamestnanosti definuje aj dobrovoľnícke práce za určitých presne stanovených náležitostí. Takže je tam nejaký súlad, ale samozrejme má náš zákon špecifika a aj naše ponímanie toho dobrovoľníctva. Nadviažem na to, čo tu bolo povedané. Existuje totiž to aj samostatný zákon o dobrovoľníctve, ktorý dobrovoľníctvo definuje ako slobodne zvolenú činnosť človeka, ktorú vykonáva
bez nároku na akúkoľvek finančnú odmenu vo svojom voľnom čase mimo členov svojej domácnosti a rodiny a vykonávajú teda buď prospech komunity alebo niekoho iného. A práve zákon o službách zamestnanosti a ďalšie teda normy, v ktorých pojem dobrovoľníctvo bol zakotvený, sú ako keby v rozpore s tým zákonom o dobrovoľníctve. My sme tam vlastne aj dávali podnet na ústavný súd, pretože dobrovoľníctvo, ktoré už je, za ktoré je slúhovaná nejaká odmena v zmysle aktivačných prác a podobne, by sa teda nemalo volať dobrovoľníctvo, lebo ten človek to už nerobí dobrovoľne, ale robí to pre nejakú finančnú odmenu a robí to, nemôže sa slobodne rozhodnúť, že už to robiť napríklad nechce, lebo teda je keby tlačený a nutený v zmysle tej odmeny. Čiže akokoľvek inak by sa to mohlo volať, ide skôr len o tú hru so slovami, že my sa snažíme vzbudzovať a možno budovať to povedomie o dobrovoľníctve ako o naozaj o slobodne zvolenej činnosti, ktorú vykonávate. Samozrejme, možno aj ako nástroj na získavanie nových zručností, skúseností, to je, samozrejme, to ide ruka v ruke, ale mimo kontextu tohto zákona, ktorý spomínam. Ďakujem. Aby sme sa asi nebavili možno len o tých zákonných veciach, myslím, že každého skôr zaujíma, čo táto dobrovoľnícka činnosť vlastne je a čo to ľuďom prináša. A myslím, že moja teda taká otázka je na to, čo ste pán Kerkel hovorili, že nám to pomáha získavať nejaké praktické skúsenosti. Neviem, či to vieme takto posúdiť, ale máme skúsenosť s zamestnávateľmi, že prihľadajú na to, že človek má nejakú dobrovoľnícku skúsenosť? Tak v našom ponímaní sa vyskytujú náležitosti, že pri výkone dobrovoľníckych prác, ako bolo uvedené, sa môže uchádzať o zamestnanie osvedčiť a tým pádom môže dôjsť aj k zisku zamestnania. Dá sa povedať, že je tam toto náležitosť. Môžem povedať za seba takto, aj za 15 rokov, čo som podnikala vlastne určité, že to pre mňa bol jeden z rozhodujúcich bodov, keď som mala viacej uchádzačovú prácu. To znamená, pre mňa nebolo dôležité len to, že ak prišlo sa uchádzať na miesto kuchára 20 vyškolených kuchárov a na základe čoho teda vybrať nie len tá pracovná skúsenosť, ale u mňa vždy zavážilo, keď človek povedal, neviem, že je dobrovoľný hasič alebo že sa venuje niečomu inomu v svojom voľnom čase, ak vôbec niečo také má. Lebo to sú ľudia, ktorí sú v kolektíve poprvé veľmi obľúbení, ľudia, ktorí stmelia ten kolektív, a ľudia s veľmi vysokým pracovným nasadením, ľudia veľmi obetaví a ľudia, ktorí majú veľmi vysokú tú pracovnú morálku. Takže pre mňa to vždycky bolo pri výbere zamestnanca skôr to, nie tí diplomy, nie ani toľko doporučenia z bývalých zamestnaní, koľko práve ten fakt, že ten človek je teda veľmi obetavý a má tú vysoko pracovné nasadenie. To teda za tých 15 rokov, čo som podnikala. Teraz napríklad som v treťom sektoru ako neziskové organizácie ako mimovládky. Poviem napríklad príklady tiež, že v prebehu 2 rokov sa uvoľnili 2 pracovné pozície, kde som zostala aj sama prekvapená, keď sme vlastne vyberali projektového manažera a taktiež kolegu komunitného organizátora a na jedno pracovné miesto prišlo cez 60 v prvom kole naprosto ľudí, ktorí sa uchádzali, žiadosti teda o zamestnanie. A to všetko boli ľudia, my sme vyžiadali napríklad, že musí mať vysokú školu. To boli ľudia, čo mali každý jeden skoro doktoráty zo zahraničia, 2 vysoké školy, plynulo hovorili 5 jazykmi a tak ďalej. Ale naprosto pre nás to, keď sme vyberali, nebolo až tak vec, ktorá zavážila. A urobili sme dobre, lebo obidvoch kolegov to, ktoré sme vybrali práve na základu toho, teda nie len, že sú veľmi vzdelaní a veľmi šikovní, ale práve, že sú neskutočne obetaví a dobrovoľníci, že sme o nich to vedeli, sa ukázalo ako výborné rozhodnutie, lebo napríklad jeden z tých kolegovcov sa z projektového manažera vlastne dopracoval po 2 rokoch vlastne na pozíciu výkonného riaditeľa našej organizácie. To znamená, že sme správne posúdili, že to je človek s veľmi vysokým pracovným nasadením a človek, ktorému veľmi, veľmi záleží nielen zarobiť si ten plat, ale vlastne ozaj urobiť aj niečo navyše. Takže pre mňa určite áno. Môžete ešte doplniť. Ja
by som ešte doplnila, že my teda sa snažíme v centre dobrovoľníctva naozaj posúvať aj tie dobrovoľnícke skúsenosti do nejakého levelu a mali sme o tom taký dvojročný projekt, ktorý sa volal, že či je dobrovoľníctvo cesta k zamestnaniu. A v rámci neho sme aj vytvorili dokonca taký online nástroj, v ktorom si dobrovoľníci môžu overiť svoje zručnosti a kompetencie, ktoré získali prostredníctvom dobrovoľníckych aktivít, ktorých sa zúčastňovali. Môžu si ich dať potvrdiť komisiou na Univerzite Mateja Bela. To znamená, že môžu ich aj reálne nejakým dokladom deklarovať pri svojom životopise, keď sa uchádzajú o pracovnú pozíciu. Zároveň sme veľmi veľa rokovali so zástupcami personálnymi agentúrami, portálmi ako sú kariéra, profesie a podobne. A rozprávali sme sa o tom, že kde vlastne tú dobrovoľníckú skúsenosť v životopise uvádzať. Či uvádzať do pracovnej skúsenosti alebo do nejakých ďalších zručností. Či tí HR-isti vôbec na to prihliadajú na Slovensku. To bol veľmi pekný príklad, avšak musím povedať, že z tých takých väzieb a z tých skúseností, ktoré máme pre tých HR-istov v tom tvrdom biznise, to nie je zatiaľ tak rozhodujúce, ale už sú také prvé lastovičky, že už sa na to začína prihľadať. Napríklad v súvislosti s tým projektom na portáli Kariera.sk bola vytvorená samostatná sekcia pre dobrovoľníkov, kde sú aj rady a tipy a taktiež bolo vytvorené aj vo vzore motivačného listu a vzore životopisu presne doplnené, keď si ľudia píšu životopis, že tam to uviezá, ako to uviezá. To je možno také zaujímavé pre ľudí vedieť to. Ďakujem veľmi pekne. My tu máme aj Silviu Husárikovú z Mestského úradu, teda vo Zvolene. A možno je zaujímavé, možno viete, možno neviete, tak dnešná doba veľakrát už sa v podstate snaží mnoho firiem alebo mnoho podnikov práve zapájať a využívať aj túto dobrovoľníckú prácu. A vlastne takým rozdielom alebo výnimkou v tomto nie je ani Mestský úrad vo Zvolene. Takže možno, ak by ste nám mohli priblížiť, akú dobrovoľníckú činnosť vlastne zamestnanci úradu využívajú alebo realizujú. V roku 2011 napadlo vlastne zrealizovať nejaký projekt dobrovoľníctva. A bolo to kvôli tomu, že ten rok 2011 myslím, že bol aj rokom dobrovoľníctva. Vtedy padla ako taká myšlienka a my sme vlastne najprv sa rozprávali s kolegovcami, že čo chceme ponúknuť. My sme si urobili tak nejakú skupinku, urobili sme tam nejakú búrku mozgov a vlastne sme vytipovali také dve skupinky seniorov, ktorí sme považovali, že sú takí najohrozenejší v tej samote možnože. To robíme už piatýkrát, vlastne voláme to, že čaj so seniormi, my tam kolegovci sa pozbierame, väčšinou to býva v tom vianočnom období alebo v novoročnom. Kolegovci doniesú koláčiky po Vianociach a uvaríme im čaj, máme tam nejakú hudbu živú pre nich. Oni naozaj takú hodinku, dve hodinky s nimi posedíme aj s našim vedením, čiže v tomto roku to bolo s pani primátorkou, oni si zatancujú, porozprávame sa. A myslíme tým, že už vlastne piatý rok to opakujeme, že má to význam, im sa to páči. A takou ďalšou aktivitou bolo, varili sme kapustníky pre bezdomovcov a každoročne pomáhame na Pustom hrade brigádou. Ako na to tí zamestnanci reagujú? Ako vidia nejaký rozdiel po tej skúsenosti alebo po tej práci? Je to pre nich nejaký ten prínos? Lebo robia to pravdepodobne vo svojom buď pracovnom čase alebo voľnom čase, neviem. Robíme to vo voľnom čase. Vždy je to v takých popoludnejších väčšinou hodinách, alebo napríklad na Pustom hrade je v sobotu. A keď sme varili kapusníku pre bezdomovcov, tak sme ju varili v nedeľu. A potom sme aj vlastne v súčinnosti s mestskou políciou roznášali po tých takých jednotlivých miestach, kde vieme, že sa vystupujú napríklad bezdomovci alebo ľudia bezdomova, tak sme vlastne roznášali tú uvarenú kapusníku a naozaj je to väčšinou po pracovnej dobe. A myslím, že kolegovci ako značenie aj tí, ktorí priamo sa nezúčastňujú tej aktivity, ale napríklad nám doniesli kapustnicu alebo tie koláče. To máme pozitívne. Možno je teda na mieste otázka, či takéto niečo majú aj na úrade práce. My také skúsenosti nemáme. V podstate možno by som to prirovnal troška k absolventskej praxi, ktorú máme. Ale v podstate len z toho hľadiska, že je to opäť niečo, čo vám umožní získať nejaké praktické zručnosti, ale ja sa ešte vrátim k tomu, čo tu bolo, že v podstate tá dobrovoľnícka práca je určitá aktivizácia.
A každý uchádzač o zamestnanie z nášho pohľadu, ktorý vykonáva takúto dobrovoľnú činnosť, zároveň nadobúda určité skúsenosti, sa určite na trhu práce javí ako aktívnejší, takže len by som na to nadviazol, že tá dobrovoľnícka práca určite zvyšuje tie možnosti zamestnania sa a zároveň stavia toho uchádzača o zamestnanie do roviny takého aktívnejšieho. Ďakujem. Vy ste vlastne načetli už absolventskú prax a jedna moja otázka smerovala presne na toto. Úrad práce vlastne ponúka rôzne možnosti ako ľudí aktivizovať, ktorí teda nemajú prácu, hľadajú si prácu, sú evidovaní. Je z ich strany o tejto možnosti, ktoré môžete možno aj priblížiť, je zo strany ľudí záujem o tieto rekvalifikačné kurzy alebo absolventské praxe? A možno aj teda, aký je pomer ponúk a záujem? Všetky formy aktivizácie, ktoré úrad práce ponúka, sú, myslím si, že celkom pozitívne hodnotené zo strany uchádzačov o zamestnanie. Ten dopyt, dá sa povedať, že viac menej vždy prevyšuje, pretože napríklad ponuka či už rekvalifikačných kurzov vzhľadom na obsahovú štruktúru je pomerne zaujímavá. Čo sa týka náležitosti absolventskej praxe, tak tam je to troška ponímané aj z hľadiska určitej náležitosti vzdelávacnej, lebo absolventská praxa viaže na nadobudnuté vzdelanie, takže sú určité skupiny uchádzačov o zamestnanie, ktoré majú väčšiu možnosť nastúpiť do projektu absolventská prax a sú uchádzači o zamestnanie, ktoré vzhľadom na svoju kvalifikáciu tieto možnosti nemá. Možno tak najaktuálnejšie v podstate to, čo by sa dalo využiť aj v tej dobrovoľníckej práci momentálne nie rekvalifikačný kurz, ale ponúka trebárs poradenského kurzu, ktorý sa zameriava na komunikáciu, asertivitu. A tieto náležitosti by tiež mohli byť v podstate ponímané, čo sa týka dobrovoľníctva ako možnosti práce s ľuďmi, tak takéto nejaké odborné vedomosti a zručnosti, ktoré sa dajú získať v takomto kurze, by sa dali využiť aj počas tej dobrovoľníckej činnosti. To ste mi trošku nahrali, lebo ja z také mojej osobnej skúsenosti, že keď som sa bola hlásiť na úrad práce, tak celá vlastne tá situácia, to prostredie s rôznymi starými, mladými, dlhodobo nezamestnanými alebo úplnými absolventmi, mi pripadala veľmi taká depresívna, teda, že človek sa tam pomalí až bojí v podstate ísť prihlásiť a potom vlastne aj to školenie bolo také naozaj, že človek musel mať odvahu, aby teda to celé školenie zvládol. Takže moja otázka je, že vlastne ako, ak teda je taká možnosť, alebo ak to realizuje úrad práce, že ako vlastne ľudí motivujete, aby ja neviem, nevzdávali sa v rámci toho hľadania práce, aby v podstate neupadali naozaj na tom duchu, lebo niekedy to hľadanie práce nie je otázkou dvoch mesiacov, troch mesiacov, pol roka. Tak, motivačný proces je niekedy veľmi zložitý, ale v podstate máme nejaké, nazviem to, vnútorné aktivity, ktoré to umožňujú. Práve činnosť nášho oddelenia, to znamená poradenstva a vzdelávania, sa zameriava na takéto aktivity. Dá sa povedať, že sa možno profilujeme na určité skupiny uchádzačov o zamestnanie, či už sú to mladí ľudia, absolventi, uchádzači o zamestnanie nad 50 rokov a pre nich staviame obsahovo určité aktivity. Poradenské aktivity, ktoré sú nasmerované na nadobudnutie určitých zručností, čo sa týka uplatnenia sa na trhu práce, vyhľadávanie voľných pracovných miest, komunikácia so zamestnávateľom, seba presadenie, asertívne správanie, to všetko sú nejaké formy alebo obsahová náplň takých poradenských kurzov, ktoré organizujeme. Samozrejme, máme, by som povedal, že možno v ponuke aj také momentálne aktívnejšie a špecializovanejšie náležitosti, ako sú trebárs tzv. Hodnotiace a rozvojové centra, čo je taký nový nástroj na identifikáciu osobnostného potenciálu, ktorý dokáže veľmi dobre naštartovať uchádzača o zamestnanie a dať mu také smerovanie, čo sa týka jeho uplatnení. Identifikujú sa určité jeho nejaké schopnosti a na základe toho dostáva nejaké rady, odporúčania, námety, ako môže ďalej pracovať s týmto svojim osobnostným potenciálom. Takže sú tie aktivity rôzne a myslím si, že tam, kde sú aj nasmerované
majú určitý dopad a vždy samozrejme záleží od individuálneho poňatia toho uchádzača o zamestnanie. Že viete zhruba vlastne zhodnotiť potom, že ktorý uchádzač má väčšiu šancu sa zamestnať ako oproti iným, alebo dá sa to nejako zhodnotiť takto? Tak hypoteticky áno, ako ja zvyknem kolegyňam povedať, že máme také zázračné okuliare, cez ktoré sa na človeka dívame, ako odborné poradenstvo, ale teoreticky áno, ako ak by sme mali hypoteticky povedať, je to človek, ktorý má výborné, by som povedal, že objektívne danosti, to znamená, že mu nahráva trh práce, čo sa týka jeho kvalifikácie. Jeho kvalifikácia je žiadaná na trhu práce, aby som možno uviedol príklad, možno nejaký obrábači kovov, nastavovači CNC strojov a tak ďalej. To sú také profesie, ktoré sú na trhu práce dosť žiadané. Keď poviem, že v podstate by mohol byť takýto žiadaný aj kuchár, možno nie vždy. Je to ponímateľné, vzhľadom na to, že tu máme školu, ktorá pripravuje dennodenne takýchto študentov, ale áno, aj kuchár je momentálne dožiadaný. A potom sú to nejaké kombinácie tých subjektívnych náležitostí. To znamená aktívny uchádzač o zamestnanie, taký, ktorý na sebe pracuje, vie sa presadiť, čo sa týka procesu hľadania zamestnania. A toto všetko, keď sa teda sklbí do jedného, tak ten uchádzač o zamestnanie môže byť veľmi rýchlo uplatniteľný na trhu práce. To teda otázka aj na pani Husarikovú z mestského úradu, teda, že evidujete vlastne teda nejaké dopity po práci na mestskom úrade, pretože mestský úrad je dlhodobo takým stabilným zamestnávateľom vo Zvolene. Dá sa zhodnotiť, že je tam nejaký zrastajúci alebo klesajúci dopyt vlastne po práci na mestskom úrade? Je o to záujem? Dnes tak rýchlo pozerala, že po práci priemerne máme žiadosti. Naozaj medziročne nejaký sme nebadali náraz, možne ide nejakých 200. To znamená, že skoro každý deň aspoň jedna, takže nejaký náraz nebadáme, ale taký extrémom napríklad tento rok vo februári, keď sme vyberali vlastne na naše oddelenie kultúry, referentov kultúry a športu, sme dostali vyše 150 žiadostí len na tieto dve pozície. Takže že je o vás záujem, to dobré. Ja by som sa teda opýtala, že možno práve z tej kuchyne práce na mestskom úrade, možno, že aby ste približili ľuďom, že ako taká tá práca na mestskom úrade vyzerá, čím sa zaoberáte. Lebo ľudia vidia tú budovu, vidia tie výsledky vašej práce, ale nevedia väčšinou, že čo je vlastne za tým, aká práca, ako vyzerá ten bežný deň, nazvime to úradníka mestského úradu. Ja si myslím, že mestský úrad je veľká firma, ktorá ponúka strašne široké spektrum služieb. Je to od upratovania ulic, cez výstavbu možno bytov, cez spravovanie svojho majetku, cez ekonomiku, cez normálnu ekonomiku. Máme účtovníčky, samozrejme, fakturantov, plus starostlivosť o nejaké segregované skupiny alebo sociálne slabšie skupiny. Takže staráme sa o seniorov, máme opatrovateľky, a takou nadstavbou je samozrejme starostlivosť alebo ponuka kultúry pre obyvateľov mesta, územné plánovanie, možno udávanie nejakých trendov v tejto oblasti. Myslím, že práca na úrade je zaujímavá, je naozaj široká. Ja to stále hovorím, že sme vlastne firma. Ďakujem. Keď sa bavíme o práci nezamestnanosti, tak, alebo práci zamestnanosti nezamestnanosti, tak v podstate medziročne vlastne klesla nezamestnanosť pozvolne o 1%, teraz je nejaký 10,7. A teda, ak som tak sledovala nejaké správy, tak napríklad aj portál Profesia hlásil, že tento rok má akoby taký rekordný počet ponúk pracovných. Je táto situácia taká istá aj na vlastne úrade práce? Dá sa skonštatovať, že za posledné obdobie ten nárast voľných pracovných miest nastal. Možno nejaké obdobie roku a pol, dvoch rokov dozadu sa priemerne ten počet nahlásených voľných pracovných miest pohyboval okolo 38, teraz aktuálne máme v ponuke nejakých 70 až 80 ponúk voľných pracovných miest. S tým, že určite k tomu prispel internetový portál ISTP. Ten vlastne umožňuje náležitosť nahlasovať voľné pracovné miesta prostredníctvom
internetového portálu a zamestnávateľia to využívajú. Viac im vyhovuje táto forma ako prísť na úrad práce osobne, komunikovať s úradníkmi a vypisovať nejaké tlačivo. Takto to zvládnu prostredníctvom internetového portálu a ten nárast tých voľných pracovných tam, miest tam je. Zároveň sa dá povedať, že určité opatrenia aktívnych opatrení trhu práce, to znamená napríklad podpora vytvárania voľných pracovných miest, tiež prinieslo nárast týchto voľných pracovných miest. Hlavne čo sa týka mladých ľudí do 29 rokov, čo sa dá povedať, že teraz by som povedal, že taká protežovaná skupina, čo sa týka vytvárania voľných pracovných miest. Čiže už neplatí, že čo mi povedal asi pred pol rokom, keď som prešla na úrad práce, že vo zvolenie práca nie je. Tak som sa zasmiala, že ďakujem, tak ja teda idem ďalej. Máme tu teda Saniu Nikolov a to je ešte taký dobrý príklad na ešte jednu oblasť, čo sa týka zamestnania. Lebo ja si hovorím, že horšie ešte ako možno človek neskúsený alebo dlhodobo nezamestnaný alebo ja neviem, so slabou kvalifikáciou, podľa mňa vo zvolení je človek, ktorý je teda hľadajúci zamestnanie, ale je cudzinec. A keďže Sania vlastne takúto situáciu zažila, že prišla ako cudzinec dozvolená a pravdepodobne človek, ktorý je cudzinec, nemá kontakty, nemá možno ani overené v podstate všetky dokumenty. Takže aká je tá situácia? Ako vlastne naštartovať v podstate z nuly v takomto meste? Myslím si, že to bude dobrý príklad aj pre tých, ktorí cudzinci nie sú, ale nevedia si nájsť prácu alebo miesto v tomto meste. Teraz to mi vyzerá, keď takto rozmýšľam, že ako keby to bolo pred 100 rokmi, nie pred 17, ale ozaj, že keď sme prišli, bolo to ako v tých amerických filmoch, že jeden kufor handier a 100 nemeckých mariek. To bol celý majetok a vlastne neskutočné odchodlanie uplatniť sa v novej krajiny, ktorú sme si vybrali vlastne pre život. A teraz, keď rozmýšľam takto, že neviem, či by sa nesmala tú odvahu až takto sa pustiť do neznáma, ale na druhú stranu dve veci boli veľmi napomocné. Že som si povedala, že ak práca nie je, tak si ju nájdem, vytvorím si sama. Nebudem čakať, že mi niekto iný nájde tú robotu. A druhá vec veľmi dôležitá, podpora okolia, podpora ľudí, Slovákov, Bystričanov a Zvolenčanov, to bol jeden z dôvodov teda, že sme tú prvotnú myšlienku, keď sme prišli do Zvolena, že tu zostaneme dáky ročík, dva, kým sa tá situácia v bývalej Juhoslávii neukludní a že po roku, po dvoch sa vrátime naspäť. No tak z roka dvoch sa stalo 17 plných rokov a 18. Zlatí ľudia, ktorí nás veľmi podporovali v tom našem úsilí a dávali nám silu pokračovať ďalej. A čo je veľmi dôležité, človek aj keď je veľmi sklamaný z toho, že dlhodobo nevie nájsť zamestnanie, že nevie sa uplatniť, treba vedieť skúsiť aj niečo iné. Veľakrát ľudia sa sami dostanú do takej pásce, neviem, ak som vyučený toto, tak si chladám vyslovené zamestnania ako toto, lebo nechcem pripustiť, neviem, že by som robila niečo iné, že bude to pod moju úroveň, alebo sa bojím, že to nezvládnem, že nemám na to a tak ďalej. Ja vravím, ja som len jediný rok v živote robila to, čo som ozaj vyštudovala, teda učila som na gymnáziu v Belehrade a vlastne celý môj ostatný život som robila úplne odlišné iné veci. To znamená, že ako človek, ktorý učil predtým literatúru a jazyk, odrazu som naprosto prevádzkovala predajne, diskonty, potom som sa pustila do toho, že reštaurácie a tak ďalej. To znamená, netreba seba, treba na sebe pracovať a skúsiť si vytvoriť naprosto podmienky sám. Nečekať, že podmienky sa vytvoria, že niekto iný nám ich vytvorí, ale vlastne vytvárať si tie podmienky na prácu sám. Toto je asi cesta, ktorom treba ísť. No to znie veľmi dobre, skoro ako návod. A keď sa nad tým zamýšľam, mám pocit, že vlastne taký človek nezamestnaný bez kontaktov, možno bez nejakých príležitostí a ten cudzinec zase nemajú od seba až tak ďaleko možno. A ešte bez jazyka, jasné. A napriek tomu však nejaké tie nástroje na práve možno naštartovanie toho podnikania, ktoré môže byť jednou z tých možností, ako sa zamestnať v regióne, kde práca teda zamestnanie nie je. A možno, pán Gergel, ak by ste mohli načrtnúť, aké sú možno tie stimuly aj v rámci úradu práce pre začatie nejakej podnikateľskej činnosti a či je o to záujem? Zákon o službách zamestnanosti definuje tak túto možnosť a príspevok na samozamestnanie je pomerne využívaný v rámci regiónu s tým teda, že by som to mal tak jednoducho povedať, možno ľahko, v prípade, že uchádzač o zamestnanie má reálnu podnikateľskú myšlienku, tak môže tento príspevok využiť.
Je to nenávratný finančný príspevok, je potrebné mať tú myšlienku reálnu, obhájiť si ju, postaviť podnikateľský zámer a v podstate dá sa povedať, že ten príspevok môžete získať. Dôležitou súčasťou je kalkulácia, ktorú v rámci príspevku spracúvate na nákup tých hnutelných a nehnutelných vecí, ktoré sú spojené s predmetom podnikania. A keď máte dobrú kalkuláciu, tak si myslím, že je to veľmi dobrý štartovací balíček na začatie podnikania a naštartovanie si vlastne toho svojho pracovného uplatnenia. Tu by bolo asi dôležité ešte povedať, že je rozdiel v územnom obvode, pretože úrad práce Zvolen zastrešuje územné obvody Zvolen, Detva, Krupina a výška príspevku na podnikanie je rozdielná, čo sa týka uchádzačovo zamestnanie v rámci územného obvodu Zvolen. A samozrejme aj čo sa týka územného obvodu Detva a Krupina. Čo sa týka Zvolena, tak je táto suma nižšia. Konkrétne si pomôžeme papierom, konkrétne je to 3400 eur a čo sa týka Detvy Krupiny, tak je to cca 4500 eur, takže možno je to celkom slušný balík na nejaké začiatky toho podnikania a rozbehnutie si tej svojej podnikateľskej činnosti. Samozrejme, tu treba dávať pozor aj na určité obmedzenia, pretože ten príspevok sa poskytuje na začiatie podnikania, ale samozrejme musíte spĺňať aj určité náležitosti. To, čo je asi najdôležitejšie, je to, že musíte túto činnosť prevádzkovať minimálne 3 roky a neporušiť ostatné náležitosti, pretože potom by dochádzalo k povinnosti vrácať takýto finančný príspevok. To je celkom zaujímavé, takže ja mám asi dve otázky, teda, že najčastejšie o aké živnosti teda ľudia majú záujem, teda, že čo je pre nich v tomto regióne podľa nich také najperspektívnejšie, to je prvá otázka. A druhá otázka, aj keď sa nemajú dávať dve otázky naraz, je, že či často dochádza k tomu práve, že tí ľudia sa vracajú s tým, že tento vlastne podnikateľský zámer, alebo teda samotné to podnikanie v podstate nevyšlo. Tak tie predmety podnikania sú rôzne, ale v podstate ako veľmi často sa objavujú, nazvem to určite manuálne činnosti. Či už sú to činnosti zastrešujúce určité stavebné činnosti a tak ďalej. A nejaká percentuálna náležitosť toho vracania príspevku je tam minimálna, akurát dnes som komunikoval s kolegyňou, pýtal som sa aj na to, tak v podstate za posledné obdobie, a to hovoríme minimálne cca nejakých 6 rokov, už sa vracali 4 príspevky, takže je to úplne nezanedbateľná časť, takže dá sa povedať, že tí uchádzači o zamestnanie, ktorí už zvolia takúto cestu, tak bývajú v tom podnikaní úspešní a prevádzkujú tú činnosť, teda minimálne tie 3 roky, tak ako je v zákone stanovená povinnosť. Super, máme tu kopec úspešných podnikateľov tým pádom v našom okrese, regióne. Máme tu teda Saniu a ona v podstate prešla si asi aj tým podnikaním, aj teda tou pozíciou zamestnanca, aj teda tým dobrovoľníkom. Tak ja neviem, dajú sa tieto veci porovnať a zároveň súvisia spolu nejakým spôsobom? No, síce zamestnancom som bola veľmi, veľmi krátko. Musím priznať, väčšinou som zrejme zvolila tú cestu, že budem sama sebe šéfkou, čo je niekedy aj na škodu veci, poviem úprimne, ale na druhú stranu to dobrovoľníctvo niekedy vám môže veľmi zmeniť život, v zmysle, že robíte niečo z čistého presvedčenia a robíte to pre ten svoj dobrý pocit, robíte to pre svoju komunitu, v ktorej žijete a odrazu sa tak do toho, poviem ľudovo, namotáte, že ani neviete, čo sa vám stalo a odrazu už nemáte čas na podnikanie, lebo všetké celého sebe, všetok čas, celú energiu vlastne chcete venovať a dávať do toho dobrovoľníctva, do toho, o čom ste presvedčení, že je veľmi potrebná a dôležitá vec a niekedy okolie zostane až zarazené z toho, že človek, ktorý úspešne podniká, prestane podnikať a začne robiť v treťom sektoru, ktorý je, ako sa vraví, neziskový alebo dáke maličké peniažky tam naprosto kolujú a vyzerá to niekedy až čudné, že žena v zrelom veku naprosto urobí také rozhodnutie, ale ja som sa s tým popasovala, na tom nezáležalo. Mne skôr išlo o to nájsť skvelých ľudí, ktorí rozmýšľajú rovnako ako ja a ktorí mi pomôžu vlastne nakopnúť nový projekt, to naše občianske centrum, vlastne
ktorí mi pomáhali nakopnúť občiansku iniciatívu na sídlisku Západ a naprosto z toho žijeme. Naprosto to znamená, že začnete ako dobrovoľník len tak, že lebo vás to baví, lebo viete, že je to dobrá vec a po pár rokoch odrazu zabudnete aj na podnikanie, aj na všetko a vlastne to, čo predtým bolo voľnočasová aktivita, sa odrazu stane celým vašim životom a začnete sa už potom venovať len tomu. A to nie som sama, vážne. Je viac takýchto. Som tak chcela presne povedať, že to je pekný prípad a príklad, ale že teda, že či je takýchto ľudí viac. Ty si to sa netak povedala pekne, že mne už skoro ani neostali otázky. Takže ja by som teraz sa opýtala, či teda sú nejakí záujemcovia o položenie otázky, teda či majú nejakú otázku na hosti ohľadom práce, zamestnania, úradu práce, mestského úradu, alebo teda dobrovoľníctva ako takého. Ak áno, tak máte krátku chvíľu na prihlásenie sa a položenie otázky. Vidím, že niekto sa tam hlási. Nech sa páči. Nemusíte sa báť, lebo naozaj nehryzieme, keď sme ďaleko a vyzeráme nebezpečne, tak pokojne môžete sa opýtať, čo to tak máte na srdci. To je v podstate pre mňa taká jediná šanca, že máte pokope ľudí aj z mestského úradu, aj z úradu práce, aj teda z neziskového sektoru a ešte vlastne z dobrovoľníctva. Takže dám vám ešte tak 10 sekúnd. Nebudem odpočítať. Vyzerá to, že teda asi zaujímavé otázky nebude. Neviem teda, že máme tu kopec dobrovoľníkov, alebo teda kopec známych. A tým pádom ja by som vám asi teda poďakovala za účasť na tejto diskusii. Ak budete mať ešte chuť, pokojne môžete si nájsť na Facebooku mesta, teda mesto Zvolen, a tam si môžete nájsť aj túto udalosť, alebo teda pokojne nám poslať nejakú otázku, ja to potom hosťom posuniem. Sania ešte mi kričí, že ešte niečo teda má, asi sa chce opýtať niečo mňa. Chcem sa opýtať, kedy začíname s jogom v občianskom centre, ale nie aj to, ale vlastne väčšinou tu sedia práve dobrovoľníci a im netreba vysvetľovať dôležitosť volonterizmu, dobrovoľníctva a tak ďalej, ale veľakrát som narazila, keď som povedala ľuďom, že prečo nám neprídu pomôcť, keď máme nejakú akciu, alebo keď niečo organizujeme, keď niečo robíme. A väčšinou odpoveď bola taká, že chodia do roboty, že majú prácu, že majú záhradku, že majú deti. A vyzerá to tak, že my, čo sme dobrovoľníci, nemáme ani robotu, ani deti, ani manželov, ani domácnosť, ani nevaríme. Ja neviem, ako ľudia asi majú mylné predstavy. Ja si len myslím, že to je o prioritách a o tom, ako pojímate, vnímate to, na čom vám záleží. Či tie 2 hodinky denne, ktoré horko težko nejak máte voľné, či ich venujete ozaj pozeraniu televízie, alebo venujete niečomu, aby ste podporili svoju komunitu a ľudí okolo sebe, svoju rodinu dokonca tak tiež. Je to len na každému človeku. A ďalšia vec, napríklad teraz pozerám Lolu, aká je uchvatná, aká je veľká. Ja si ju pamätám ešte maminom brúšku, potom si ju pamätám vo fáze, videla som jej v kočiku, teraz ju vidím, ako behá, šarmantná mladá dáma, o starších sestrach nehovoriac a tak ďalej. Moje dieťa vyrastalo tak tiež pri aktivitách na sídlisku, pri podnikaní a tak ďalej. To znamená, že aj matka, ktorá má 3 malé deti, pre mňa nemôže mať výhovorku, že nestíha, lebo má 3 malé deti, lebo aj s tými detičkami sa dá prísť a upravovať s občianskou iniciatívou detské ihrisko, alebo areál školky, alebo vyčistiť pieskovisko pred vlastným panelákom, pred chodom, kde sa práve že hrajú tieto detičky a tak ďalej. Tu fakt ide o tom, že zmeniť spôsob rozmýšľania a pojímania. Nečakať, že niekto iný to urobí pre nás. A všetci sme nespokojní, lebo nič není ideálne, ale kým sami nezačneme meniť ten svet, v ktorom žijeme, vlastne asi si nedočkáme, že nejaká zmena nastane. Tak toľko. Ďakujem ešte raz, za ktorú naozaj neprišla inšpirácia na otázku, tak ja by som sa pomaličky poďakovala mojim hosťom. Myslím si, že to bola veľmi široká téma, ja si myslím, že by sme tu mohli sedieť asi aj 2 hodiny ešte. No neviem, či by nás niekto počúval, lebo vidím, že niektorí pomaličky odpadávajú.